Na cieľovej rampe teda vítame absolútnych víťazov hodnotenia 5. rally Lubeník. 5. rally Global Oil Rally Lubeník 2013 v rámci hodnotenia slovenského rally pohára Jozef Kryška, Jan Bomba, ktorí reprezentujú autoklub Revúca a víťazia na Renaulte Clio 2.0 RS Raňoty. Ďakujeme pekne páni aj za vaše výkony. Rýchlostky boli ťažké, špinavé, takže... Ale sme chceli som... Ale však si vyhral triedu a ste 5. absolútne. To je dobrý výsledok, či? Dobrý, ale chcel som mať absolútne niekam pomiešať. No dobre, tak bolo by to ešte pestrejšie, ale... Revúca! A ja doplním, že Peter Dobšinský si s Luciou Lavrincovou prichádza po pohár za 3. miesto v triede P1. Miesto Peter Dobšinský a Lucia Lavrincová so Škodou Favorit. Ešte pohár za 2. miesto v triede P1. Gratulujeme. Ešte chvíľu pokračovala. Tak. Ale inak bolo ako? No, bolo super. To je vždy pekné. Aktívenovky sedia, takže páni, vítajte bez poháre pre posádku 3. v absolútnom poradí hodnotenia Rally Lubeník, 5. Rally Lubeník Global Oil. Melichárek a Erik Melichárek, Citroën C4 VRC, Meliko Racing Team. Takže celkom určite veľká radosť v týme Rufosport. Rufosport môže teda oslavovať do tretice v Lubeníku Grzegorz Grzyb a Robert Hundla Ford Focus VRC. A okrem tohto absolútneho víťazstva celkom logicky získavajú aj pohár v triede 11. Tak, aká bola lubenická rally? Ako si to videl? Pekný deň prajem. Lubenická rally bola veľmi pekná, ale nášho hľadiska veľmi ťažká. Máme tu štartové číslo 8. Dúfam, že 5. ročník Rally Lubeník dopadol v celku dobre. Mali sme nejaké menšie kolízie, menšie nehody, dosť technických porúk, ale myslím si, že nie až tak veľa a nejaké menšie nehody. Ako jazdci aj auta zvládali teplo, ktoré zase bolo krásne počasie? Takže ako každý rok sme zase raz na rally mali pekných 35 stupňov. Určite to bolo pre posádky náročné, ale musia sa s tým poprať. Koniec 58 prebratých vozidiel. Čiže 38 do veľkého rally, 20 do SRP a 1 do rally školy. A do cieľa došli? Do cieľa došlo 27 veľkých, 15 malých a rally škola úspešne absolvovala svoj pretek.